Aštart, cena Charvát Slovakia Jesero, 32. ročník karpatskej ceny rovinolých stiet na 1600 metrov bol v tejto chvíli odštartovaný a vyzerá to, že najrýchlejšie z dvojky na nohách Hejlak pod jokejom Jiřím Palíkom, ktorá teda vodí z ostatných svojich súperov v oblúku pri jazdeckých oddieloch a Monte Gelato sa teraz dostáva na jej úroveň. Zimzalabim na tretej pozícii, Lašajn vedľa neho štvrtá, potom je tam Chili Chocolate, za ňom je to Gaston, tá a dvaja debutanti na posledných dvoch miestach Silver Empress a Taran. Je to teda v tejto chvíli už Monte Gelato pred Hejlak. Monte Gelato, Hejlak, Lašajne, Simsalabim. Potom je tam na 5. pozícii Maximus Meridius pod jokejom Radkom Koplíkom. Nasleduje Chili Chocolate, Gaston, debutantka Silver Empress ešte celkom v kontakte a zhruba 4 dĺžky stráca posledný Taran. Kone ale už točia do oblúka pod výpadovkou záverečných, zhruba 750, možno 700 metrov v tejto chvíli, stále je to Monte Gelato pred dvojicou kobyl z autoprevne Strnisko Hejlak a Lašajn pod jokejom s Denkom Šmidom. Blíži sa v finále, je to stále Monte Gelato, Hejlak vyzerá dobre druhou stopou, Lašajn ako keby trošku slabla, dostáva sa tam vonkajškom Maximus Meridius, čakáme aj na útok ďalších koní a teraz prichádza Hejlak a po bariére sa prešmykne Lašajn, ale Hejlak pod jokejom Jiřím Palíkom teraz vyzerá najlepšie, 200 metrov pred cieľom je to Hejlak a ešte zvonkajško Silver Empress, ale Hejlak bude víťaz karpatskej ceny, je to tak. Ešte útok Silver Empress, ale nebude to stačiť. Hejlak, Silver Empress, veľký súboj, tretie miesto. Bola tam Lašajn, Monte Gelato a Simsalabim.